Už sme na Slovensku vyše 24 hodín. No ešte deň a pol a práve smerujeme na Maťové promócie, kde úspešne ukončil doktorát na jednej z jeho množstva univerzit. A vyfintený od vrchu po spodok. Ideme na spoločnú rodinnú session, na čo sa veľmi tešíme, že stretneme celú stranu vlastne v podstate, no, Kovačových a tej strany. Veľmi sa na nich tešíme. A ty sa tešíš? Samozrejme. Veronika, čo nové vlasy? Jak sa cítiš ako ružovovláska? Dobre, ja mám rada zmenu. Pozdravíš? Povedz ahoj. Tento diplom by mi docela dneska aj ladil. Ešte taký červený k červeným. Martin má modrú kravatu. Čierno. Tento by mi išiel. Požiada o pomoc nejakého chudobného chlapca. Práve v tom čase šiel okolo. Ale čím? Bol to syn chudobnej? Davy. Hej, chlapče, nože poď sem. Zavolal na ňo. Hello, Davy. Chceš si zarobiť? Pravda, že? Odvetil. Fok. Ale ti. Blok. Krásne, Samoško, ty krásne. Mal to záver červenej čapočky. Teraz zabočíme pomaličky. Na čo, miláčik, ak ti to ide? Fajnovo, ty kokšo. No? Skoro po dvoch rokoch na bicykli. Ja viem aj posáčky. Už sme tu druhý deň. Dneska sme si spravili výlet Veronikinej babke na bicykli, čo je asi tak 500 metrov, ale my sme natoľko leniví už chodiť peši, že sa to nedá ani povedať. Ale včera sme náhodou išli mestskou hromadnou dopravou priamo do Trnavy. Takže sme si pripomenuli naše študentské časy, kedy sme drali školské lavice v tomto meste, teda aspoň ja. A čo sa týka takého jetlagu, tak včera sme obidva už o 5 ráno hladkali psíka na terase. A dneska ráno, už o 5:30 som pracoval na mojich školských projektoch v Austrálii. Takže je to predsa len trošku zmena pre nás, keďže ten 8-hodinový posun je veľmi silný. A nejako v to ráno, keď už kohút kikiríka, už sa nám nedá zaspať. Nech robíme, čo robíme. Takže dnes až taká svadba Lenky Maja. Takže ten jetlag dostane výraznú, ale veľmi výraznú, intenzívnu a silnú ranu pod pás. Pretože ako to na tých svadbách býva, tak môj predpoklad je, že sa zobudíme niekedy v stredu okolo obeda. Uvidíme, čo to spraví. Ideme pozrieť teda Veronikinu babku. Už sme tu. Čo, to bola makačka, že Rebeka? Ešte by si dala jedno také kolečko? Ne. Nie, čo? Bolo to neskutočné niečo. Neviem, či to nebolo aj polmaratón. Takto neohlásený host. Takto neohlásené sme prišli. Tak aj uhustený s plackami. Môžeme ísť ďalej? Joj, ja. Domáca úroda. Ahoj. Ahoj, Zlatinko, vítaj. Tu je vôňa domova. Ahoj, ahoj, Zlatičko moje. Ahoj, aj teba, ahoj. Ahoj, Lubinko, môj zlatý. Rád vás vidím. A ja teba, ja. Stále šťastná a veselá. No tak, snažím sa. Takéhoto klokanka si môžeš vyložiť. No teda. Toto je taška, to sa dá rozopnúť a to je taška. Ale čo? A takéto sladkosti. No teda, však pozri sa, ja mám aj na ukážku. Hej, dovidíka. Ide hneď k ním, keď tu majú autíčko.
sme práve tu všetci vyfintení rovnani na svadbe Lenky a Maja. Vyzerá to na veľkú poradnú párty dneska. Najprv tie oficiálne veci všetky v kostole, takže uvidíme, na koľko budeme schopni to chodiť s kamerou. Stretli sme už veľa ľudí. So všetkými. No ja už som mal. Vášim rozhovor. Lenka, ako sa cítiš ako novú manželka? Perfektne. Perfektne, vyzeráš nádherne. Ďakujem. Nádherne. Ďakujem, ďakujem. Šťastná. Píši teraz Martinkovičová. Aj Stomovová? Áno, hej. Napíšeme túto do tituliek, túto dole. Chceš pozdraviť niekoho? Všetkých. Ďakujeme vám pekne. Ďakujem všetkým. Model číslo 1. Model číslo 2? Nebudem. Model číslo 2? Z blízkosti moc nie, ďakujem. To je dosť ďaleka. Pozri na toto. Som družička. Už posledný krát. A ty si družičko? Či stevard? Či ak sa tomu hovorí? Družba. Celé moje kráse. Stevard. No, odpoznám sa pri aute. No a ven. Pozri, to je jak pelendrek. Ukáž to. Veronika. Kokos. To máš ručné počítadlo kilometrov, to musíš čikať. 92788, aj to sedí? No, 4 krát pretočené. Kokos. Ale pohodlné sedačky. Áno. Akože dosť pohodlné sedačky, však poď, sadne. Posun sa. Počkaj. Je ty brďo! No, to sa a sadol jak do jamy. Ale wow. Že? Jakože mekké. Aha. Tu máš aj klímu. Aha. Počkaj, to si môžeš dať. Trojstupňová. A iba dvoj. Nie. Brďo. Štvo rýchlostné. Ty kokšo. Tak toto je iná mašina. No. Počkaj, to sú dôležitejšie veci. A však tu nič nie je. To je fakt slabé. Čo to je? Koľko palec? Hovorím, po sedačku je to žitko napísané. Jaj. Lenka, už sme za sebou prvé 4 hodiny manželstva. Je to v poriadku? Je to v poriadku. Marian, mega, kočo, taký sme šťastní. Vaše prvé pocity? Neopísateľné. Neopísateľné. Spravíme si rýchlo svojku. Dajte si pusu. Dobre, stačí. Ideme na internete. No to neviem, to vymažeme. Vymazať.